Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je po nějakém čase bývalý poslanec, politik, aktivista, pan Petr Marček. Pane Marčeku, já vás pěkně vítám, přeji dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie, prajem aj vám pekný večer všetkým poslucháčom Slobodného vysielače Slobodné... a teším sa na rozhovor s vami. Slobodného rádia, Slobodný vysielač je nieco iného. Slobodného rádia, pardon. No, ospravedlím sa. Slobodný vysielač... Dneska som bol aj v rozhovorači, viete, aj tak sa mi to začína. Dneska som už mal, toto je druhý rozhovor, taký väčší jeden bol s ruským portálom jedným medzinárodným a teraz mám zase jasne, vás, jasne. Pardon, sa, České rádio, Slobodné rádio, áno. Tak, Ostrava, pane Marčeku, my sme spolu ešte nehovořili, jak vnímáte situaci mezi lidmi na Slovensku po volbách, protože já si myslím, že za prvé Slovákom závidím, že mají put sebezáchovy a rozum, a zvolili záchranu, protože tam ti, co tam byli předtím, tak ty by je vedli do stejné záhuby, jako vedou naši Českou republiku. Takže jak vnímáte tu náladu mezi lidmi? Tak já osobně můžem za seba povedať, že sa mi oveľa lepšie dýchá, že teraz už konečne viem, čo je to kyslík a mať vzduch a nebáť sa ísť po ulici alebo neotáčať sa, alebo pozerať, či ma niekto sleduje. Proste ten pocit je nádherný. Ten pocit, že zvíťazila tá pronárodná, tá vlastenecká vláda, alebo to zoskupenie je úžasný a z celého srdca to želám vám, však už sme nejaký čas spolu a vždy sme hovorili o tom, že sa musíme postaviť na odpor a dokázať tých neoliberálnych fašistov a u nás tých agresívnych progresívcov vyhodiť z všetkých tých štruktúr, lebo našťastie sa nám podarilo v predčasných voľbách skončiť ten teror, ktorý tu bol za tých 3,5 roka. Neželám vám to, ale mám už taký pocit, že u vás ten teror je taký istý, keď nie ešte horší, ako bol u nás. A tým by som chcel aj vyzvať, že vašich občanov, bratov, Čechov, český národ, nenechajte sa takto dusiť. Máte ešte necelé dva roky dovolie. Urobte všetko preto, aby ste na budúci rok zosinili tie svoje hlasy, tie protestné hlasy a aby ste sa vy nebáli ich, jak to bolo u nás, kým sme ozaj tie námestia urobili svoje, všetko má svoj zmysel, alternatívne médiá, to je skvelá práca, čo robíte, pán Kapal, nielen vy, ale všetky alternatívne médiá. Toto prebudilo u nás minimálne o jednu tretinu viac národa, ako bolo zlaknutých. Jedna tretina bola zhruba tak odhodlaná ísť do boja, ale bez tej druhej tretiny to nebolo možné, takže podarilo sa zobudiť tú druhú tretinu a ľudia sa nebali ísť do ulic, nebali sa povedať svoje názory, začali sa vytvárať skupinky a tie skupiny sa rozširovali vo veľké celky, máme kopu občianskych združení, máme rôzne zoskupenia pronárodné, ktoré Slávica a teraz to, čo ja zakladám 13. januára už máme zakladajúci snem, tak vás, pán Kapal, pozriem, keď budete môcť a budete mať čas. Proste začalo to žiť a začalo to dýchať na Slovensku a je fakt skvelý pocit, keď vidíte, že nová vláda dnes teraz má byť potvrdená už druhý deň. Ešte to sú posledné záchvevy, kopy tých hnusných liberálov, ktorí nás celý čas mučili, trápili, porušovali zákony a robili nám zle, tak to je vidieť, že oni sú zúfali z toho, že premiér Robert Fico a slovenská vláda zobrala pevne upraty do rúk. Tu nás ešte troška poštekajú, už druhý deň bolo prihlásených 50 ľudí,
do ústnej rozpravy a ďalších, ešte neviem, koľko sa prihlási do písomnej, takže bude to trvať ešte možno dva dní, možno do piatku. Od piatku to už nepomôžu a proste piatok už Národná rada, pretože táto pronárodná vládna koalícia má dostatok hlasov na to, aby to odsúhlasila a začne sa tvrdo pracovať. Už prvé kroky, ktoré urobil, či to bol minister vnútra alebo minister životného prostredia, všetko sa robí s takým nadšením a idú sa upravovať zákony, zmeniť všetko, dať do takého pôvodného stavu, akého to bolo, aby už nikto nemohol zneužiť spravodlivosť a zákony Slovenskej republiky, ani ústavné práva občanov. A toto z celého srdca želám českému národu a Českej republike, aby už fakt nečakali na nič. Urobte si krásne Vianoce, aj nedá sa to nazvať určite krásnymi Vianocami, čo budete mať, pretože to, čo sa deje u vás, nie je pekné. Ale po Vianociach, po novom roku, jak sa hovorí, po novom roku, z húru do útoku, to vám želám z celého srdca. Ano, ale jsem se dočetl na českém mainstreamu. Zaprvé tedy samozřejmě tam zvrací na Roberta Fica a citují Evropskou komisi, která je z toho perplex, že tady vedle Orbána dokonce si Slovensko dovolilo prohlásit premiérem Ficem, že nebudou posílat na Ukrajinu žádné peníze ani žádné zbraně, ale podobně jako Rakousko a Maďarsko budou posílat na Ukrajinu pouze humanitární pomoc, a to věcnou. Takže ty se z toho mohli zbláznit, takže nastoupili jste správnou cestu. Ale zároveň jsem se dočetl, pane Marčeku, že se pravděpodobně začne vyšetřovat případ toho, já se to nebojím říct, zavražděného prezidenta, generála. A už se tam objevili, aspoň u nás tady psali, že jsou tam nějacej asi pět lidí, kteří do toho byli zapletení, tak nějakým záhadným způsobem umírají. Je to velmi, řekl bych, mafiánské praktiky, protože mafie taky likvidovala svědky, když se na to přišlo. Tak jak to vidíte vy? Tak popravdě povediac, nevím o tom, že by bol teda z týchto svědkov, kteří by mali dokázat, že nešlo o sebevraždu, ale o vraždu, že by bol někdo zabitý, tak asi český mainstream má velký stupeň fantázie. A tak toto si myslím, že zatiaľ nie je tak, lebo poprvé tí svedkovia, ktorí no, síce dokázali zabiť generála Lučanského, ale dokázali ho zabiť v cele. Viete, to je veľký rozdiel ako slobodných ľudí, ktorí chcú svedčiť, ktorí už nie sú tak hlúpi, že by si nedali troška pozor aspoň po... A keby sa teraz niečo takémuto svedkovi stalo, tak myslím, že to by už bol absolútne jasný dôkaz toho, že nebojím sa povedať, že títo naši neoliberálni fašisti, že tí sú schopní všetkého. A keby zabili ešte svedkov, ktorí by mali svedčiť, tak myslím, že by čoskoro prišiel krátky proces aj s tými ľuďmi, ktorí by sa dostali do podozrenia. Preto, lebo premiér Fico povedal, že budú otvorené rôzne vyšetrovania, čo nasvedčuje aj šéf policajnej inšpekcie, aj nový minister vnútra, ale budú legálnym spôsobom a nie tak chrapunsky, ako to urobili títo súčasní opoziční politici, ale pred pár mesiacmi alebo pred mesiacom ešte vládnúci politici s svojimi oponentami politickými, kde ich bezdôvodne alebo s veľmi chabými dôvodmi, so svedkami, nedôveryhodnými kajúcnikmi zatýkali, posadili do vyšetrovacej väzby
a snažili sa ich donútiť priznať k niečomu, čo pravdepodobne nespáchali, lebo dokonca niektoré námietky, ktoré dali obhajcovia týchto politických väzňov, tak námietky, ktoré dali na ústavný súd, tak boli uznané a neprešli im, čiže museli byť prepustení, ako napríklad pán generál Gašpar a ďalší. Ale ešte je tam kopu vecí, ktoré nie sú doriešené a ktoré sa musia riešiť. Mainstream váš klame a bude klamať, ako i náš mainstream klame a bude klamať dovtedy, kým neurobia také razantné poriadky, kým si vy neurobíte, lebo náš premiér už začal robiť s nimi poriadky. A nechám vás, keď chcete položiť otázku, aby som nebol v kuse hovoriaci, ale aspoň toto s tými médiami končím, že náš premiér už dal preveriť licencie a povolenia, ktoré dostal denník SME a denník N, ktoré jednoznačne spolupracovali napríklad policajná hovorkyňa policajného prezidia bola manželkou portálu politického, ktorý keď išli niekoho zatknúť títo zločinci, tak tento portál už to o 3 hodiny skôr vedel, už to uviedol, že o 5 ráno idú zatknúť, ja neviem, pána toho a toho. Áno. Vedeli to skôr, ako samotná polícia dala oznámenie o tom, že prebehla akcia významná, kde zatkli nejakého zločinca alebo nejakého podozrivého zo spáchania trestného činu. Takže to bol normálny teror, gestapo. Chci se zeptat, tak docela jsem se dočetl, že tam ta vaše NAKA, to je obdoba našeho NCOZ, tak že se tam právě zatýkali tyhle ty lidé, nebo vyšetřovali je, dělali jim třeba doktora Harabína, tam mu udělali domovní prohlídku, zabavili mu počítače, vy jste s nimi měl problémy. Nemyslí nový ministr vnitra, že by se měla trošičku personálně reorganizovat ta NAKA? Já si myslím, že to všechno se děje. Samozřejmě, tak jak policajná inšpekcia byla komplet vymeněna, tak teraz přichází na rad NAKA. Policajní prezident byl okamžitě odvolaný. Veľmi si sťažoval chudáčik, že bol preradený na miesto Bratislavy, kde robil policajného prezidenta, až do Popradu, čiže do Tatier, a tam mal robiť v nejakej dedinke okresného PMIčkára, čiže to je pohotovostná motorizovaná jednotka, tak jeho to tak šoklo, že bol prekladnutý, ale pomaly dostal zápal plus a nemohol nastúpiť na výkon tej funkcie. Hoci, že rozmýšľal, že nastúpi, aby si nemysleli, že nevie vykonávať takú robotu, funkciu, do akej bol preradený. Takže v podstate bolo troška aj humoru s tým, jak títo potkani začali zaliezať do dier a mainstreamové médiá. Je to už vidieť aj napríklad na RTVS-ke, ako pomaličky menia tú retoriku. Predsa len RTVS-ka je štátna televízia, preboha, tak štátna televízia nemôže pracovať pre nejakú americkú ambasádu alebo nemôže klamať, mala by mať najpravdivejšie spravodajstvo. Nemusí mať, samozrejme, alebo nesmie mať také, ako má americká markíza alebo oligarchistická jojka, alebo teatrojka, ktoré sú súkromné televízie, a tie súkromné televízie samozrejme ich novinári alebo redaktori hovoria a píšu presne to, čo im nariadi zamestnávateľ, lebo inak by dostali výhazov z práce. A keďže sú to skorumpovaní, nečestní, bezcharakterní novinári, a keď sa to vôbec dá nazvať, že novinári, tak si vykonávajú tú prácu napriek tomu, že všetci vedia, že klamú, lebo našťastie existujú mainstreamové médiá a obrovské množstvo divákov, poslucháčov prechádza na alternatívne médiá a už im neveria. A to je,
To je to naše víťazstvo, ano, ktoré sme v Slovensku dosiahli a ktoré vám želám, aby počúvali vás, ktorí vyhľadávate pravdu, pretože vy ju nehovoríte z brucha, ako vám niekto nakáže, ale vy tú pravdu vyhľadávate. Prečítate si aj mainstreamové médiá, prečítate si aj alternatívne médiá, prečítate si alebo pozrite si, tak ako moskovské spravodajstvo, tak aj Washington Post alebo iné BBC alebo iné televízie, a z toho vyberáte potom tú pravdu, ktorá vám vychádza z tých informácií, ktoré prichádzajú z celého sveta. A takto treba pracovať a porovnávať si to, lebo vieme, že mainstream je jednoznačný, skorumpovaný, americký alebo proamerický tým novinárov a vlastizradcov. Kľudne to poviem úplne na plné ústa. Pre mňa sú to vlastizradcovia, keď klamú a zavádzajú slovenský národ. Náš mainstream se mohl zbláznit, ale i váš slovenský mainstream mám teďka právě na mysli deník N, protože my tady máme taky českou modifikaci deníku N a je to nejhorší žumpa. Když si pan předseda Slovenské národní rady, nově jmenovaný Luboš Blaha, tak když si dal... Prosím? Podpředseda. Místopředseda je vlastně ten, jasně, Pellegrini, tak místopředseda, ano. Takže si ale sundal paní Čaputovou a dal si tam Che Guevaru. Ano, bylo to nádherné, Lubo Blaha si urobil krásné video z toho, ako prišiel hrdě k obrazu prezidentky, zúspel na tvary, dal dole a dal tam Che Guevaru, ale to nebolo ešte všetko. Mal tam slovenskú vlajku a Európsku úniu, on tú vlajku Európskej únie vybral a dal tam ešte jednu slovenskú vlajku, takú istú. Takže mal vlastne dve slovenské a nebola tam žiadna Európska únia, ani samozrejme žiadna proamerická Čaputová. Takže národ mu kvitoval a prebehlo to všetkými médiami asi široko ďaleko, keď nie len v Európe, tak teda nie na celom svete, tak v Európe určite. A získal si obrovskú popularitu ako na Kube, tak aj v Rusku a v Číne a kdekoľvek inde. A myslím, že aj u českých divákov, keď to dávali, lebo aj vy máte ľudí, ktorí milujú svoju vlast a neuznávajú takých prezidentov, jak je u nás Čaputová, alebo váš najväčší prezidentkač kabátov, generál Peter Pavel, ktorý raz bol v komunistickej strane, potom bol to, potom to, potom to a nakoniec si ho dosadila americká ambasáda a títo ľudia za hlavu štátu, čo tiež celkom, no je možné, že získal toľko hlasov, ale to len vďaka tým skorumpovaným českým médiám, ktoré ho tam dotlačili, a teda neviem, či aj u vás mohol zapracovať 10 alebo nemohol, ale tak, jak nebol Trump zvolený a za poslednú noc sa zmenili výsledky, tak aj u nás Čaputová vyhrala zázračným spôsobom alebo v minulých voľbách Olano. Ale tento raz v našich volebných komisiách bolo nasadených dobrovoľne veľké množstvo ľudí, ktorí poctivo ščítavali tie hlasy, prefocovali tie zápisnice, takže mali strach to zmeniť, aj keď som presvedčený o tom, že aj teraz opäť, ja som si to všetko fotil celú volebnú noc, o polnoci 0,02 minúty zase prišla porucha na softvery, na ščítavacom softvery Slovenského štatistického úradu, pravdepodobne, a zrazu 25 minút neukazovali ščítavanie hlasov. Po 25 minútach naskočilo už nejaké iné čísla, no samozrejme za tých 25 minút dokážu urobiť zázraky, ale ešte od tej 0,27, tie pol jednej zhruba, ešte dvakrát do rána bola porucha na softveri, na tom ščítavaní, pri tom ščítavaní hlasov. Takže neverím, že mohlo byť ubrané ešte Smeru alebo tým koaličným, lebo po tom svinstve, čo narobila táto neoliberálna banda diletantov, neverím, že by
dostali, že by bol iba relatívne pomerne dosť malý rozdiel hlasov, že koalícia má 79 a opozícia má ten zvyšok. Viete, no. Takže 61 teda hlasov a to sa mi moc nezdá. Takže museli urobiť podvod, ale až také čary-mary nemohli urobiť pri tomto sčítavaní hlasov, lebo to by už ich národ rozniesol v zuboch a naozaj by išli do ulic a bola by z toho asi aj občianska vojna, ja neviem, lebo toto po tom, čo porobili, po tom covide, po tých úmrtiach, hneď za prvé 2 mesiace 24 tisíc, že teraz už je to zhruba okolo 60 tisíc mŕtvych za covida a ďalšie svinstva, to zadlženie republiky, nakupovanie enormného množstva vakcín, ktoré ani neboli použité, možno mnohé boli splachnuté, lebo však tam je tiež nejaká respiračná doba, takže ja si myslím, a to neumerné číslo tých špáratek do nosa, čo nám píchali tým testerom, takže a to je len jedna časť. Druhá časť, že keď nám dali zákaz vychádzania a núdzový stav a mimoriadny stav a neviem čo, tak oni v tom čase nepodliehali žiadnej kontrole a mohli si robiť, čo chceli. Preto Slovensko sa dostalo do takej zadlženosti, že to neurobili vlády za 5 rokov. Teda 5 volebných období, čo dokázala Matovičovo, Hegerová a Čaputovej vláda úradnícka urobiť za 3,5 roka. Vyhovárajúca samozrejme na COVID a na situáciu, v akej sa Slovenská republika nachádzala, alebo teda vlastne celý svet podľa nich. Tak ja pevne verím, že táto vláda na čele s Robertom Ficom je odhodlaná všetky tieto veci detailne vyšetriť. Budú na tom pracovať tie stovky tisíce statočných policajtov, ktorí ešte na protest toho, čo sa dialo za týchto 3,5 roka, neodišli z policie a radšej zatli zuby a vydržali. Ale teraz im to zrátajú podľa mňa aj s úrokami a takisto sa oslobodila, začala dýchať prokuratúra a súdy, lebo tí najväčší zločinci sa práve skrývali pod špeciálnou prokurátorou Daniela Lipšica a špeciálnym súdom v Banskej Bystrici, teda kde, Pezinku vlastne, či kde to, áno, Pezinku. Takže to sú veci, ktoré výjdu na vonok, preto lebo tie porušenia zákona sú tam evidentné a jasné a uvidíme, ako rýchlo sa dokáže táto vláda aj s orgánmi činnými v trestnom konaní vysporiadať. Vy se zmínil, jak to vypadá, byl odvolaný Lipšica nebo odstoupil, nebo je ve funkci pořád? No, nie je to také jednoduché. Právě. Protože to špeciálna prokurátora bola vytvorená ešte za Ficovej vlády a aj špeciálny súd, ale teraz sa pripravujú také zákony alebo úprava zákonov a proste pravdepodobne špeciálna prokuratúra sa zlúči s generálnom, nebude mať nejakú výsadnú pozíciu. Tým pádom zanikne funkcia Daniela Lipšica, ktorý tam aj tak bol neprávom dosadený, pretože v tom čase, keď ho vymenovali za špeciálneho prokurátora, tak tento zločinec mal na krku zabitie pri autonehode, kde v podstate všetci presne tušili. Ja som videl 100-krát ten záber z tej nehody, keď on vlastne chodec vošiel do štvor prúdovej cesty. Dva jedným, dva druhým, viete si to predstaviť. A on ho nezrazil v tom pravom, kde by bola vysoká pravdepodobnosť, že keď mu niekto z chodníka skočí do cesty, tak v tom prvom prúde ho môže nezaregistrovať a zraziť. Ale on ho zrazil až v tom ľavom, tom druhom prúde. Keď už ten chodec musel cez ten prvý prúd prejsť, tak ja sa pýtam, a to bolo evidentné,
aj svedkovia z auta, ktoré vychádzalo z Bočnej uličky, svedčili, že Daniel Lipšic sa pozeral dole pod volán. To znamená, že ak si tam niečo nerobil, tak sa musel pozerať do mobilu a čítať SMS-ku. Áno, taký som to zaregistroval. Tam bola 50 kilometrová rýchlosť. On išiel na tom úseku 65, aj to bolo dokázané, ale zrazu sa to všetko nejak zmlklo, zatiklo a ten človek v podstate obišiel z toho len s podmienkou, ale aj podmienka trojročná ho neopravňovala na to, aby kandidoval na šéfa špeciálnej prokuratúry. Predsa je, bol v treste. A v treste nikto nemôže nastúpiť do takej funkcie. Čiže tu bolo toľko vecí, ktoré boli porušené, že to, keď vyjde na vonok, tak vám môžem povedať, že ľudia budú zhrození. No práve, ja viem, že vy máte v ústave napsáno práve na přípravu Mariana Kotleby, že pokud je odsouzený byť k podmínce kdokoliv, třeba i poslanec, nevztahuje se na to imunita, tak ztrácí mandát a nesmí kandidovat. Proto taky ten Marian Kotleba nemohl kandidovat do národní, Slovenské národní rady. Oni tady neuspěli, stejně Kotlebovci. Nicméně... No, aj další věci, oni jich zlikvidovali úplně, dali dole. Ano. Ale jak je teda možný právě, že se na jednoho, a to je ten dvojí metr, který se u vás praktikoval, u nás se praktikuje teďka jak řemen, dvojí metr, tak u někoho to vadilo, třeba u Mariana Kotleby, protože nešel s proudem, šel proti, ale Daniela Lipšice tam klidně jmenovali, i když měl podmínku. To je právě do nebe volající dvojí metr a podivná výklada zákonu. Ano. A pritom je najväčšia, no porovnajte nejaký trestný čin, že použil nejaké čísla 1488, prosím, nemalo by sa to, ale porovnajte, Kotleba odovzdával odmeny ľuďom v núdzi v sumu 1488 a zločinec Lipšic zabil človeka na prechode a hovorí sa, že aj s alkoholom, lebo museli zavolať niekoho iného, ktorý nafúkal do tej trubičky alebo dal krv ešte presnejšie, ktorý mal takú istú krvnú skupinu. A to sa hovorí v kuloároch, možno, že raz tá pravda vyjde von. Ja to nemôžem bohužiaľ potvrdiť, lebo som tam nebol, ale mám také indície aj z policie. Len bohužiaľ sa to nedá teraz v tomto momente dokázať, až by niekto statočný možno raz vypovedal. Ale ja chcem povedať, že Marian Kotleba za takú v podstate prkotinu, ak je 1488, sa nemohol zúčastniť, dostal takisto podmienku, skoro ho posadili, nemal neby dobrých advokátov, ktorý mal, a nemohol kandidovať do Národnej rady, hoci voľby boli v septembri, 30. septembra, a jemu končila tá podmienka, tuším, 15. oktobra. Áno, tesne potom. Úplne smiešný 15-dňový rozdiel. A tento zloduch normálne sa dostal do funkcie špeciálneho prokurátora, aby mohol naďalej robiť zle Slovensku. Kto teda stojí, aká obrovská sila za ním, že takto to všetko dopadlo? A nikomu to nevadí. Tí ľudia čušali v podstate, aj keď si to ten národ čuškal potichučky, ale nikto nič neurobil. A takýchto prípadov je XY, kde boli takéto porušenia zákona, kde sa bezcharakterní zločinci dostali k moci a čestní ľudia trpeli. Viete, preto tá spravodlivosť je veľmi dôležitá, aby potrestala takýchto ľudí a aby pravda vyšla najavo, aby sa ľudia, ktorí majú charakter a česť, aby otvorene priznali, čo sa stalo, eventuálne aj ako sa to robí s tými svedkami Jehovými, jak ich my hovoríme, ktorí svedčili v tých politických procesoch, tak aby aj títo ľudia mali to svedomie a priznali sa, že, ja neviem, fúkal som za Lipšica, alebo dal som krv za neho, alebo proste
tie veci, ktorým ich kryli týchto zločincov, aby to povedali. Alebo bol som v tej cele, alebo vedel som, že do tej cely generála Lučanského išli dvaja americkí agenti s ministrom vnútra vtedajším a ešte s jedným odsúdeným, ktorý mal ťažké srdce na pána generála Lučanského. A tam s ním urobili poriadky a potom to pekne spravili tak, že tak keď má už niekto oko zatlačené do hlavy, keď má zlamané rebra, keď má na temene hlavy, ja neviem, 10 štykov na temene hlavy, a keď sa písalo, že ako mohol mať na temene hlavy, ako si mohol urobiť sám rozseknúť hlavu, tak povedali, že si ju búchal opretý o stenu, temeno hlavy vzadu si búchal o stenu do krvava, do jazvy. To sú také. Alebo jak sa mohol niekto obesiť na 1,30 cm výške postele na tom železnom ráme na teplákovej bunde. Však čo sme všetci šenožrali, alebo ja nerozumiem tomu, ako môže takáto vec prejsť. Ako sa to mohlo uzavrieť vôbec. No ja som hrozne zvedavý, jestli opravdu se to pečlivě vyšetří, tak jsem zvědavý na ty výsledky, které z toho budou a jenom věřím, že budou zveřejněny, abychom se to dozvěděli i tady my v Česku. Ale chci se vás zeptat, pane Marčeku, ještě na jednu osobnost. Hned po volbách k nám utekl prý, a četl jsem to na alternativě, utekl ze strachu pan Naď. A stal se poradcem ministrině Černochové. Prosím vás, co to je za člověka? Já jsem o něm řekl, že to byl člověk, který se podílel na likvidaci vojenských zásob tím předáváním na Ukrajinu. Jaroslav Naď je kapitola sama o sebe. Je to jeden z největších grázlov odchovancov Globseku. Jak u nás vznikol Globsek, ktorého dotlačili až do, skorumpovali až do funkcie ministra obrany. Obrany, áno. Kde tento človek plnil všetky príkazy, lebo príčetný človek nemôže spraviť to, čo urobil Jaroslav Naď. A keď si také, ešte sa k nemu vrátim, ale keď si takéhoto človeka zobere vaša pani Černochová, pani ministerka obrany, tak potom môžem povedať iba jednu vec. Brana k brane si sa dá, rovného si hľadá. Áno, áno. Také porekadlo slovenské asi v Čechách tiež známe, ale ja ako si tam môže takého grázla, ktorý radšej zdrhol do Čech, zmizol, len aby sa nezačali trestné stíhania za tie skutky, ktoré urobil. On odzbrojil slovenskú armádu, rozumiete? Áno, áno. On protizdušný obranný systém daroval Ukrajine, hovorí, že vymenil. No Fikuborovú, za čo? 12 stíhačiek sme presunuli, 12 migov kvalitných. Oni hovorí, že nefunkčné. Fikubory nefunkčné, oni odleteli. Keď raz niečo odletí, tak to musí lietať a musí to byť funkčné. A možno jedno lietadlo rozobrali a symbolicky ho prevezli, ako by, že sa vozili tie stíhačky. A to nehovorím o ďalších iných zbraniach, ktoré vlastnila slovenská armáda a nakoniec povedali jednoducho, že to boli zastaralé zbrane. A že teraz keby niekto napadol Slovenskú republiku, tak my nemáme. Raz tu sú Angličania s nejakým systémom, alebo Nemci, alebo kto to tu bol protivzdušný. Raz tu je, raz nás chráni, stíhačky nás chránia česká armáda, ja neviem, zo Švédsku alebo s kým, no proste, alebo s Francúzmi. No my sme proste odzbrojená armáda, ktorá by mohla mať kľudne miesto tých 10 000 vojakov zbraní, mohlo by mať 100 súborov hudobných telies, vojenských hudobných súborov a boli by užitočnejší ako teraz tí ľudia bez zbraní, tí vojaci, ktorí sú zneužívaní možno na ďalšie iné veci, ktoré ani my nevieme. My nevieme letiska, ktoré boli odovzdané Američanom, či to je sliač alebo je to kuchyňa. My nemôžeme vedieť, čo ja mám informácie, nemôžem to samozrejme potvrdiť, lebo som to nevidel na vlastné oči, že tam sa budujú podzemné kryty,
kde sú tie rakety s jadrovými hlavicami alebo ďalšie iné veci. Vy čo si myslíte, že sa stane s takýmto letiskom, keď prvé lietadlo vyštartuje z Osliaču alebo z Malaciek smerom k ruským hraniciam a preletí na ich územie, tak okamžite iné rakety Kinjal alebo iného druhu dopadnú tam, odkiaľ tie lietadla vyštartovali. Čiže nás, táto banda na čele s Naďom, Čaputovou, Matovičom, Hegerom a ďalšími, zatiahla do vojnového konfliktu. Tak ako vás, vaša vláda, a to nehovorím vašeho generála, prezidenta, však to je vojak, ktorý už povedal, že nech sú český národ, myslím, že nech je pripravený chrániť mier. Čo budú posielať, urobíte povolacie rozkazy a pošlete českých vojakov na územie Ukrajiny, aby bojovali proti Rusom? No, zatím se udělali jenom pokusy, že oni, paní Černochová, spunktovala lékařské odvodní komise, že prý to je normální takový jakoby cvičení lékařů na odvodní komise, protestoval provládní, probruselský předseda lékařské komory pan Kubek, tak protestoval veřejně, když ona tvrdila, že se to dělá každoročně nebo častěji, tak ten jasně prohlásil, že žádné zkušební lékařské odvody, jak by fungovaly odvody branců, tady nebyly od roku, kdy se zrušila vojenská prezenční služba ani jednou. Takže tohle to se tady jenom dělá, ale sklidilo to takovej protest, že oni s tím přestali. Ale chci se ptat, já jsem se taky dočetl na slovenském alternativě, že pan Jaroslav Naď by měl být stíhaný za velkou národohospodářskou škodu a oslabení Slovenské republiky za to, že daroval jediný protiraketový systém S-300, daroval zadarmo Ukrajině, a tam se taky psalo, že tenhle ten systém tam vydržel asi týden, než ho ty Rusové zničili. Takže myslíte si, že mezi náma řečeno vydávání k trestnému stíhání mezi Českem a Slovenskem probíhá v nadstandardní době, teda v nadstandardním režimu, takže myslíte si, že tím, že utek do Čech, že by se něčemu ubránil, kdyby byl trestně stíhán? Já si myslím, že by ho musela naše strana vydat. To by tady musel požádat o azyl a to by byl mezinárodní ostuda. Pan Krapal, já jsem přesvědčený o tom, že ta zmluva je podpísaná a povinnost České republiky by bylo takéhoto zločinca vydat. Ano. Ale tím, že víme, čeho jsou schopní tyto neoliberální fašisti, tak že vymyslia všetko, aj tam, jak si správne povedal, požiadať o azyl a nevydali by ho proste. Pretože požiadal o azyl a nevydali by ho. Čo by samozrejme malo následky recipročne, aj keby sa stalo niečo opačne a tak ďalej. Takže a bol by to prúser aj v Európskej únii celkovo. No každopádne by to narušilo. Každopádně, kdyby požádal on tady o azyl a nevydali jsme ho, teďka se bavíme v teoretické rovině, jo? To jsou spekulace, zatím se k tomu nedostalo, ale pokud by to by výrazně narušilo naše nadstandardní vztahy mezi dvěma zeměmi. Tak nemyslím si, lebo český a slovenský národ jsou velmi blízko ku sebe a myslím, že ani takáto věc by nenarušila tie naše vzácne dobré vzťahy. Lidsky ale myslím, ne, politicky. Politicky ale. No politicky áno, jasné, že by to bol konflikt, samozrejme. A myslím, že by bol riešený asi aj na medzinárodnom súde. Niekde by sa to muselo riešiť a museli by podľa mňa české úrady nájsť veľmi, veľmi, veľmi vážny argument, prečo by ho nevydali, preto lebo to je toto by som kľudne, nie som právnik, ale kľudne by som to zaradil medzi vlastní zradu a ohroženie záujmov Slovenskej republiky, viete? Lebo keď niekto predá
jediný kurz je z 300 a dá ho, ale pritom sú tak tupí, že vedia, že tie S-300 a takisto ako stíhačky majú v tom systéme niekde zabudovaný nejaký čip alebo niečo, kde ho vedia Rusi okamžite vyhľadať a vedia, odkiaľ je. Áno, áno, áno. Takže keď si myslia, že toto sa nedá dokázať, tak sú na veľkom omyle. A Jaroslav Naď, som presvedčený, že bude trpieť. Že poniesie tú zodpovednosť za to, čo urobil. Zatím som sa ale ani na vašem mainstreamu nedočetl, že by se něco takového chystalo, jako že by se chystala obžaloba na Jaroslava Naďa právě kvůli tomu poškození obrany schopnosti země, ale četl jsem tam vyjádření nějakého vojáka, který řekl, že Slovensko v podstatě u něj neexistuje protivzdušná obrana. Nemáte vůbec nic. Česká republika nesmí, máme štěstí v neštěstí, protože i ta naše progresivisticko-liberální zločinecká vláda, tak ta by tady naše gripeny určitě tam Ukrajincům dala taky, ale oni nemohou, protože v té nájemní smlouvě je zakotven jeden velmi důležitý bod, a to je, že se nesmí přeprodávat nebo poskytovat pro další podnájem těch letounů třetí straně. Protože byly velké sankcie, samozřejmě. Ano, no, ano, ano. To je dobré. To je velmi dobrá zmluva. A Francouzi vědí, co robí a proč to urobili. Švédové, ale Švédové. Rusi, alebo Švédové, Rusi to nemohli vědět, že také se může stát, že nějaký idiot, minister obrany, odovzdá obranný protivzdušný stroj, ten radar, odovzdá nepriateľovi Ruska, ktoré ten stroj vyrobilo, ten radar, rozumiete, ten systém. Ten systém, áno, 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 áno. To nemôže urobiť normálny človek, viete to pochopiť, že to bolo okamžite odhalené a, jak si správne povedal, za pár dnů zničené. Ale další vec, pane Marčeku, přečetl som si vyjádření předsedkyně Evropské komise, paní Ursuly von der Leyen, která prohlásila, že Evropská unie pošle stejně 40 miliard euro na pomoc ukrajinskému zelenskému režimu, kyjevskému, a to i přesto, že na tuto částku nepřispějí členské státy Maďarsko a Slovensko. A já jsem tam čekal, když tam vyjmenovávala tyhle ty dva státy, tak jsem chtěl taky, jestli řekne Rakousko, protože to tam taky neposílá peníze. Ale o Rakousku nemluvila, pouze o Maďarsku a Slovensku a zařadila Maďarsko a Slovensko do nevyloženě nepřátelských, ale nevlídných států z Evropské unie. No tak to je strategia Bruselu. Viete, na Rakúsko si netrúfajú. Je to pomerne dosť veľká krajina a nebola bývala postsocialistická, takže do nich si tak ľahko nemôžu kopnúť. A je to neutrálny štát, viete, takže oni v podstate, tak ako Švajčiari, požívajú určitý systém neutrality a ochrany. Kdežto Slovákov a Čechov a Maďarov a Poliakov, tých môžu kedykoľvek, akýmkoľvek spôsobom minimálne označiť za krajinu, ktorá nespolupracuje, alebo im dávať nejaké sankcie, nedať im prípadne peniaze, ale to všetko bude spieť iba k tomu, aby sa tie krajiny naozaj naštvali a vystúpili z tej Európskej únie. V prvom rade musia vystúpiť, ja to budem hovoriť staré a mahlas, kým nevystúpime z NATO a z EU, dovtedy darmo hovoria, že čo potom nebudú. To je blbosť, keď niekto povie, že nebudeme môcť ísť, alebo naši občania nebudú môcť ísť pracovať na západ, do Nemecka alebo do Rakúska. Budú môcť. Tie zmluvy tam majú, vedia, akí sú to pracovníci, tak im to dajú. Ako chodili za socializmu pracovať naši do Rakúska, poznal som kopu ľudí, alebo a určite aj od vás tiež chodilo mnoho ľudí pracovať do zahraničia. A po druhé, však my sme sa dostali do ekonomickej katastrofy vďaka Európskej únii, že podpísala
a dala sankcie voči Ruskej federácii. My sme prestali dostávať lacný plyn, lacnú ropu, lacnú proste suroviny, ktoré potrebujeme nevyhnutne pre naše priemysly. Takže keď vystúpime z EU a z NATO, sa len oslobodíme a zbavíme sa nezmyselných zákonov, ktoré Európska únia prijíma, ako ja neviem, pestovanie, pôda, určovanie, čo sa môže pestovať, čo nemôže. Či môžete mať vo dvore 3 kury a nahlásenie, alebo 2 husy, alebo 1 kravičku. Však to sú totálne nezmysly. Oni by najradšie z nás videli výrobné priemyselné haly s lacnou pracovnou silou a zisky vynášať domov, tak jak je to u nás. Však sme najvyspelejšia automobilová veľmoc na počet, prepočet vyrobených aut na obyvateľa. Áno. Čo tu máme? Máme tu 7 automobiliek, kde sú technicky vysokozdatní ľudia za smiešné peniaze. Prečo u nás robotník alebo u vás v Čechách robí za 1000 eur a v Rakúsku vedľa alebo v Nemecku, v Rakúsku za 2,5 a v Nemecku za 3000 eur. Rozumiete? To není výhovorka, že u nás sú iné ceny, iné nájmy. No však to urobím tak, však u nás vyplaty, dávky sociálne a toto všetko, životná úroveň, čo sa týka odmeny za prácu, sa nezvyšuje takým typom, jak sa zvyšujú ceny produktov a všetkého okolo nás, čo potrebujeme, nájmu, elektriny, vody, plynu, všetko zvyšujeme. Teraz zase naši páni primátori veľkých miest urobili veľkú tlačovku a že oni nestíhajú pokryť náklady, ktoré majú magistráty a teda komunál, že musia zase zdvihnúť dane za nehnuteľnosti o 35%. Predtým zvýšili o 100% na začiatku 35%, teraz nahlasili zvýšenie platieb za odpad. To nás čeká tady taky, pane Marčeku, a nikdy jsem ale nečekne. Zdravíme na to, viete, degradujú naše ulice, oni zúžujú tie jasné prúdy. Ja som robil teraz predvčerom protest pred magistrátom. Žiaľ, bolo škaredé počasie a pršalo, ale kým si my ľudia neuvedomíme, že my máme tú silu, aby sme týchto idiotov vyhnali z tých úradov, tak oni si budú robiť, čo chcú. Oni sa smejú. Ja urobím protest a na druhý deň urobia tlačovú konferenciu a povedia, že dane zdvihnú na nehnuteľnosti o 35% a za odpad sa bude platiť o 30% viac. A to nehovorím parkovaciu politiku, kde už nesmiete pomaly zastaviť nikde, okrem garáži alebo vyhradených parkovacích miest za ťažké peniaze. A keď náhodou zastanete, tak obrovské pokuty. Však toto im plní tie mestské kasy. No. Ako len zodrať občana čím najviac. Čo to je? Tak už sa vysporiadame na Slovensku so štátom, že konečne máme vládu, ktorá bude robiť niečo pre občana a teraz nás začnú dusiť mesta a komunálni politici. No nie. Zase urobíme protest. Zase pôjdeme do ulic. Ja už teraz po tejto tlačovke, čo urobil včera, čo urobili primátori a starostovia obci, tak urobíme ďalší protest a budem to dovtedy hnať do tých ulic, kým ich s prepačením nenakopeme poriadne do zadkov. Tak ono to tady u nás bude po novém roku možná ešte horší než u vás, pretože sa nám taky zvedají nájmy a nejenom to, ale spočítali to nejakí ekonomové, že lidi, ty střední vrstva, která má ten normální příjem, takže přijde měsíčně až o 4 až 6 tisíc korun, jenom díky tomu úspornému balíčku, který má pro vládu příští rok přinést 97 miliard korun zisku. No samozřejmě, tohleto jenom je odíráním lidí a rušením životního úrovně těch lidí, ale nemůžeme se divit, pane Marčeku, když se kdysi v těch globalistických mocenských centrech rozhodovalo potom, až vyhrajou studenou válku, tak se tam typovaly země, které budou určeny k rozvoji, ty tehdejší ty socialistické země, a země, které budou určeny k likvidaci.
naprosté likvidaci ekonomické, to znamená veškerou ekonomiku, všechno se musí zničit a nakonec bude vyměněno obyvatelstvo. Takže my jsme patřili stejně jako Slovensko, stejně jako Rumunsko a Bulharsko, tak jsme patřili mezi ty státy určené k likvidaci. My jsme vůbec tady neměli mít, a taky se podívejte, teď my tady nemáme nic, nic nám nepatří, vy taky ne. Vždyť i ty automobilky, o kterých jste mluvil, nejsou slovenské, jsou cizí. Slováci tam jenom dělají... Slováci tam dělají jenom za otrockou mzdu. A to Bulhaři se dvakrát už zbouřili, protože nejdřív tu pro bruselskou, pro americkou vládu vyhnali, ale ti bosové, ty globalisti tam nacpali velice chytře, nacpali tam jiné lidi, ale zase svoje lidi. No tak je vyhnali za čas znova. Tak snad teďka už zrušili tu Bulhaři tu smlouvu o tom zkapalněném plynu, protože ten je tak neekologický, že to je úplně směšný. Já jsem četl odborníky, kteří o tom hovořili, no je to naprostý výmysl. Takže to, proto se to... Ale já bych se chtěl jenom zeptat, jestli se domníváte, že za premiéra Fica, a jenom doufám příští rok, že budete mít i pro vlasteneckého prezidenta, tak jestli se dokážete postavit tak jako Maďarsko tomu diktátu, který je stále tvrdší a tvrdší a vyhrožuje a vyhrožuje. Tak na toto rád odpovím. Já jsem o tom přesvědčený, že Fico je v úzkom kontakte s Orbánom, s Viktorom Orbánom. Ano. A já pevně věřím, že dokonce mám informace, nevím to samozřejmě potvrdit, ale mám informace, že aj Donald Tusk už, hoci bol silně proeurópsky a Európska únia, ale že už aj on začína vidieť mnohé veci. Viete, teraz napríklad Poliaci sa postavili totálne na odpor kamionisti vláde lebo, a Európskej únii, pretože ukrajinské kamiony nemusia platiť poplatky, dane za cesty. Tak to ich tak znevýhodňuje ostatné európskych prepravcov, že oni už proste povedali si dosť a zablokovali komplet všetky prechody z Ukrajiny do Európskej únie a teraz sa to všetko valí cez naše územie a určite to aj vy už za chvíľočku pocítite, že sú, ja neviem, 20-kilometrové šóry. Viete? A takto, ak sa ešte Tusk pridá k tejto trojici. A přidá se, na to vemte jet. A já už jsem tiež presvedčený o tom, že ano, lebo tie kroky robí. Nech je, jak sa hovorí, že Kačinský bol aký taký, ale on bol tiež veľký všivák, lebo on začal budovať to Trojmorie. A áno, áno. Začal budovať odstavenie Ruska a tej úplne východnej Európy od Európskej únie. Kde im výdatne mimochodom pomáhali aj republikáni, to hnutie republika Uhríkové, na tomto projekte pracovali. Takže, a taky sú všade títo zradcovia, ktorí chceli tento projekt podporiť, ale Tusk sa postaví a teraz už budeme len vás pekne prosiť, vyzývať, dokedy chcete čakať, či to bude s tými komunálnymi politikmi, ktorí vás zabíjajú. Vy za chvíľočku fakt budete mať problém zaplatiť si nájomné, kúpiť si potraviny normálne, alebo to nehovorím o odeve, o šatstve a o dovolenkách už vôbec nehovorím. Vy čakáte, kým sa stanete asi totálne podriadení otroci. Maďari sa držia a ešte si ten Orbán upevnil tú pozíciu. Ja pevne verím, že toto nie je prvé a posledné Ficové obdobie, ale práve naopak, že za toto obdobie ukáže slovenskému národu, že dá sa postaviť na odpor a keď nebude inej možnosti, tak bye bye Európska únia, dovidenia, my ich nepotrebujeme. My keď sa dohodneme, Slovania, už to vo vašej relácii hovorím niekoľkýkrát, je na 400 miliónov, prestaneme bojovať proti sebe a uvedomíme si, že sme jedna krv, jedno DNA Slovania,
tak a spojíme sa, tak môžu ísť do čerta všetci títo satanisti, či sú to Francúzi, Nemci, ja neviem, však Van Lejnová, títo všetci to sú potomkovia nacistov, ktorí kedysi prehrali, dostali na frak od Červenej armády a spojencov a teraz to urobili rafinovanie a vytvorili si Spojené štáty európsky, alebo chcú vytvoriť, kde stratíme právo na seba určenie a rozhodovanie a končíme. Staneme sa otrokmi nejakej Európskej únie. Alebo teda záujmom proamerickým, nemeckým a tak. Ale aj Nemci už. Tá východná časť teraz, môj priateľ tam bol nejaké 3 týždne a hovorí porovnať si východný a západný Berlín alebo východné Nemecko a západné, že to je jedná z toho. Oni do toho východného Nemecka vôbec neinvestujú nejaké obrovské peniaze, tak jak do západného Nemecka. Viete, jak to bolo rozdielne? Áno, áno, áno. Do dneska mají východní Němci mnohem nižší mzdy než západní Němci. Bývalý NDR na tom je podobně, jako jsme my a Slováci. Tak a presne toto oni už vidia a já nechcem vidieť, čo bude, keď sa prebudia Poliaci teraz, čo si už začína, východní Němci, tak vy Češi budete dokedy čakať. Je na čase, aby ste si užili posledné Vianoce jako otroci a v novom roku do útoku. Poďte. Začnite si brániť tú svoju krásnu zem. Koľko máte tam nádherných hradov, zámkov, jakú máte malebnú prírodu. A nehovorím o kultúre, o charaktere. Ste skvelí športovci, bojovníci. Kedy sa Češi zobudia? Dokedy budeme čakať na vás? Ja doufám, že to nebude tak dlouho trvať, ako v tom 89., kdy sme byli ze všech bývalých socialistických států předposlední, kde se provedly ty neplánované změny, protože po nás všechny ostatní státy už byly po změnách a my jsme byli až předposlední, protože to přišlo 17. listopadu, teďka to budeme mít za 2 dny výročí. A po nás teprve byli Rumuni a tam to šlo krvavě, takže já se obávám, že cestu, kterou nastolilo Slovensko teď, takže my budeme čekat zase až na chvostu. Mám takový obavy, že zase budeme čekat, až nás někdo zachrání. Jenomže on už nikdo nepřijde, my se musíme zachránit sami. Koliko lidí ještě bude trpět dovtedy, kým vás potom už, keď budete takto čučkať, zachrání iba rozpad Európskej únie. A to si nemôžete povedať, že ste niečo potom urobili pre svoju budúcnosť a pre svoje budúce generácie, pre deti a vnúčatá a tak. To bude jak s tým povstaním českopraským, nie? My sme urobili Slovenské národné povstanie a vy deň pred oslobodením Praske. Tým nechcem nikoho uraziť, samozrejme, ale nesmiete čakať, zobuďte sa. Tak. Už ste poslední z V4-ky. Čo ano. Ešte nakoniec Rakúšania sa skoro k nám pridajú ako Česi? Alebo Litva, Lotyšsko, Estonsko, Chorváti? Vytvorme niečo pevné. Nedajme si tu dirigovať tých anglosasov, tých zločincov. Pane Marčeku, povíme si o tom, co ste teďka začal. To je zajímavý téma. Si to povíme po přestávce, protože máme 20. hodinu. Takže si dáme 4 hodinky přestávku, zůstaňte prosím připojený, pak se vrátíme k tomu středoevropskému prostoru, protože já to vidím taky jako rozumnou věc. Ale to si povíme až po té přestávce. A vy, vážení přátelé, naši posluchači, můžete psát na pana Marčeka dotazy, připomínky SMS-kami na telefon 731 720 756 a po 8:45. Až my tady probereme tuto otázku, tak můžete i přímo do vysílání volat. Takže já se, pane Marčeko, budu těšit na 8:45, až se opět uslyšíme, ano? Těším se já. Máme po přestávce a já volám pana Petra Marčeka, slyšíme se? Ano, ano. Tak ještě jednou vám přeji dobrý večer. Vy jste tady dobrý večer. Před přestávkou řekl velmi zajímavou myšlenku a to je, že bychom měli utvořit takový ten středoevropský prostor. Mnoho politologů, i ti, kteří tady u mě
vystupují a analytiků, například docent Radim Valenčík, Oskar Krejčí, ale i další, tak to tvrdí také, ale já se chci zeptat vás, myslíte si, že by to bylo v podstatě realizovatelné v současné situaci? Já jsem o tom přesvědčený, že ano. Čím viac budeme o tom hovoriť, tým viac si to budú naše národy slovanské uvedomovať. Ja nevidím rozdiel, keď odburáme niektoré veci, keď urobíme každý pol kroka späť a urobíme ústupky v určitých veciach, keď bude mať niekto výhrady jeden voči druhému. Všetko sa dá krásne dohodnúť, urobiť, nájsť kompromisy. Prečo myslíte, že zakladám tú stranu Jednotní Slovania? Ja som už dokonca nebudem menovať, ale mám niektorých bývalých českých poslancov, ktorí chcú robiť aj v Čechách stranu, ktorá by mohla niesť takýto názov, že Jednotní Slovania. A toto isté som už jednal so Srbmi, to isté som hovoril s Ukrajincami, kde dokonca vysoko postavený jeden ukrajinský, samozrejme, že nie ukrofašista, ale proslovanský, nazvime to, aby som nepoužil to slovo, že proruský, je tiež ochotný urobiť. Treba o tom čím ďalej, tým viac rozprávať, tým viac, a čím viac budeme rozprávať o tom, tým hĺbšie sa budeme nad tým zamýšľať a zistíme, že vlastne nám nič iné nezostáva. Keď chceme zachovať naše krásne krajiny, naše vlasti, tak sa musíme spojiť, lebo ich cieľom je nás rozbiť na malé kusy, preto sa rozbilo Československo, preto sa rozbila Jugoslávia, preto sa rozbil Sovietský zväz, aj keď teda neboli tam všetky krajiny slovanské, ale to nie je podstatné. Oni potrebujú nás rozrobiť na drobné kúsky a potom ľahko dostane ktorýkoľvek z tých kúskov, tých malých území, keď zdvihne hlavu a niečo povie, tak dostane po nej a nájdu nejaký spôsob, ako ho uzemniť, dostať opäť pod tie opraty a kočírovať ich. Ale keď si to začneme uvedomovať, že my sme vlastne ten národ, ktorý naša história zachádza až do 8000 rokov, pred 8000 rokov. A hovorí sa, že sme najstarší národ v Európe, na európskom kontinente. Ano, národnosť slovanská, áno. Áno, autochtonní národnosť. Máme rovnaké ideje, máme veľmi blízke charaktery, sme pracovití, máme veľa múdrych ľudí medzi sebou, máme vedcov, máme statočných bojovníkov, ktorí si svoje ochránia. Slovania nikdy neboli agresori, Slovania si chránili svoje, tak sa spojme do jedného veľkého celku a chráňme si svoje. Ja si myslím, ja keď rozprávam s niekým dlhšie, však chodím tak, jak do Moskvy, tak mám priateľov na Ukrajine, tak mám v Srbsku, tak mám v Bulharsku, tak čím ďalej o tom, čím viac o tom hovoríme, tak tým viac ľudí si to začína uvedomovať a začína nad tým rozmýšľať. Dokonca na budúci rok môžem povedať, že zorganizujeme niekedy v máji, robí to také slovanské združenie, sa to volá, že Slavica, a toto združenie na Slovensku, občianske združenie, k tomu sa už pridávajú ďalšie. Strana, ktorú chceme použiť na to, sú títo moji Jednotní Slovania. Ale teraz máte Slavicu, potom máte Slovenský národný parlament alebo Slovenská národná rada, tak sa volá jedno z toho občianske veľké združenie a tak ďalej. Proste tieto menšie skupiny, proslovanský, v prvom rade pronárodne, tak nech ste z Česi, tak si urobte silnú českú komunitu a rozmýšľajte na tom, ako sa pridať k tej slovenskej. A ja si myslím, že vtedy tí ľudia pochopia. My už zachádzame tak ďaleko, na svete sú rôzne rády, Malteský rád, Lazarský, ktorý pomáha ľuďom chorým, ale prečo my Slovania, tak veľký národ, alebo nácie, ako sú Slovania, nemajú svoju hrdinu, tak si ho dajme. Ja hovorím, že je tu jeden veľký král, ktorý bol, a to je Svetopluk, tri prúdy. Dajme tých prúdov dohromady 18, alebo koľko je nás. A vytvorme jeden veľký
korbáč, s ktorým vyšľaháme všetkých tých, čo nám chcú ublížiť. Ja už rozmýšľam, moji priatelia, historici, prehľadávajú archívy, či to je vo Viedni, Prahe, v Bratislave, v Budapešti, kde hľadáme tú spoločnú históriu, musíme nájsť styčné spoločné body, ktoré keď si dáme a postavíme a budeme o nich diskutovať, tak zase máme o kus bližšie k sebe. Však my nechceme nikoho okupovať, my nechceme získať územie Nemeckej republiky, Nemecka, alebo ja neviem, Francúzska, alebo Talianska. My chceme uchrániť svoje slovanské územia. Nič iné. Jak to robil kedysi Žigmund. Tak ja vám, máte, ja si to myslím taky, pretože už baba Vanga, tá jasnovidka, prohlásila, že, a říkají to v podstatě i politologové, někteří, že západní Evropa už je ztracená a že podle ty baby Vangy, ty jasnovidky, tu Evropu zachrání střední a východní Evropa. Ale to bychom se museli, pane Marčeku, zbavit těch politiků. Já vám teď přečtu jenom i našim posluchačům ty výroky našich politiků, aby jsme si udělali obrázek, jak oni s námi to myslí. Například Petr Fiala, premiér, řekl s naprostým klidem na reakci na Slovensko a na Ficovo prohlášení, že nebude podporovat Ukrajinu zbraněma a finančně, tak Petr Fiala řekl, nezajímá mě, že ostatní státy ukončují podporu Ukrajině a uprchlíkům. My i třeba jako poslední stát na této planetě budeme bránit Ukrajinu před ruským agresorem a dál jí jak vojensky, tak finančně podporovat. To si prosím řekl český premiér, tím pádem řekl, kašlu na český národ, mě jsou blížší Ukrajinci. Petr Pavel, když byl na OSN, tak tam byl prázdný sál, já jsem viděl to video, tak ten tam prohlásil, Rusko páchá genocidu na míru milovném národu Ukrajinců. Je mi ctí být prezidentem republiky, která dostojí svým závazkům a bude i třeba do posledního haléře Ukrajinu podporovat. Jo? A teďka tady naše opravdu myslitelka jako hrom, Markéta Pekarová, ta se vyjadřovala do nějakého serveru, který propaguje LGBT, tak ta řekla, Putin je stělesněné zlo. Už jen fakt, že nechal uzákonit, že existují jen dvě pohlaví, tedy muž a žena, je důvodem k jeho trestnému stíhání. Pokud se někdo cítí jinak, má svaté právo být jim. 79 pohlaví, ať je jich třeba 1000. A stížnosti rodičů na společné záchody pro všechny či společné sprchy na školách jsou jen zoufalým pokusem o návrat do minulosti, když se to zakazuje. TOP 09 je jednoznačné pro zbourání hranic. Vše společné pro všechny, ať se to rodičům či dětem líbí či ne. Co je špatného na tom, že se společně sprchují nebo převlékají. A náš další genius, Miloš Vystrčil, předseda Senátu úplně zbytečného, měl na Tchajvanu srdcerivný projev. Tam řekl, jakmile zlikvidujeme Rusko, je na řadě Čína. Stejný problém, jdou proti světovému řádu. Jen západní svět má právo rozhodovat o tom, co je správné a co ne. Diktatury typu Ruska či Číny nemají na této planetě co dělat. A aby nás tady ty různí libgardi a tak podobní trolové nenapadali, tak zdroje jsou Twitter, dneska se tomu je X, bylo to uvedeno na Facebooku, ten Petr Pavel jsem viděl záznamy z jednání OSN a zároveň to bylo ve zprávách na CNN a ABC. Hovořilo se o tom i na stanici Süddeutsche Zeitung a Le Monde a jiná světová média, která mají vyloženě z těchto lidí srandu. A teď si představte, pane Marčeku, že tohle to nám vládne a my to necháváme. Tak co na to říkáte?
To jsem se chcel opět, že dokedy jich tam chcete ještě nechat sedět? Já takých nevím. Takýchto nigajzov, takých zločincov, však oni nemilují svůj národ, oni nemilují svoju vlast. Aj naša hufnica Zuzana povedala, že ona nerozumie tomuto národu a že ona sa veľmi diví, nechápe, prečo sa bojíme v svojej vlasti umierať alebo niečo v tomto duchu. Prečo sa bojíme zomierať? Čo sú to za výroky? Čo sú to za nejaké želania? Čo chce, aby slovenský národ sa nebal zomierať? A prečo by mal zomierať? Pro koho? Malo by všetko to, aby ten slovenský národ čím dlhšie žil, čím viac potomkov splodil, aby postupne nevymieral. A nie takéto prognozy, jak dávajú títo diletanti. Ich treba normálne vyhnať, urobiť procesy s nimi a súdiť ich. Áno. Normálne, že to je vlastizrada. A k tomu, čo hovoria o tom Rusku, že najprv Rusko a potom Čínu, však oni sú smiešní. Už dnes, vážení, všetci, čo to náhodou počúvate, tí liberáli a tí neofašisti a New World Order americký, počúvajte veľmi dobre. Čína, Rusko, India, Irán, to sú krajiny, ktoré sa nikdy k vám nepridajú. A nezabudnite ešte jednu vec, že už teraz v BRICSe je vyše 50% obyvateľov planety. Myslím, že je to 52%, minule sme sa o tom bavili. Ale teraz po vstupe, teda od 1. januára predsedníctve Ruska, ja to zase zopakujem, ja som hovoril, že 36, vy ste hovorili, že 34, ale to není podstatné. Ale bude skoro 80% planety v BRICSe. Čo chcete urobiť vy liberáli, vy Američania, americkí rytolezi? Môžete ísť do čerta, lebo dolár padne, Svetová banka padne, Rothschildi, Rockefelleri padnú, Šorosovcov, tí budú utekať, neviem kam, sa skovajú, Bill Gates a všetci títo vrahovia planety, všetkého, čo je ľudské, tak títo všetci musia utiecť niekde sa skovať alebo vyletieť do vesmíru, však si budujú rôzne kozmické stanice a nech sa už nikdy nevracia na túto planetu Zem, kde chcú žiť normálne slušní ľudia a kde chcú dôstojne žiť a dožiť, koľko im vek dovolí. A na druhou stranu tady, pane Marčeku, ešte použiju to, co řekl prezident Zeman, protože to je člověk, který je kontroverzní, ale tohle to, co řekl, je velmi zajímavé. Pokud žijete v zemi, kde můžete být potrestáni za chytání ryb bez povolení, ale nikoliv za ilegální vstup do země bez povolení, máte plné právo říci, že ta země je vedená idioty. Tak tohle to řekl prezident Miloš Zeman, když tehdy se zrušil trestní sazba na ilegální vstup a to udělal Sobotka tehdy, premiér, a udělali z toho pouze přestupek, to znamená, že to zlegalizovali. Tak, to jsou ty rozdíly tak, mezi politiky. Zeman, jeho zmenila troška ta choroba možno. Áno. Oba o svoju rodinu, čo sa s ním stane, on bol tiež pomerne dosť pravdomluvný a rozumný človek. Ja osobne, teda môj otec s ním bol dokonca veľmi, poznali sa veľmi dobre a často sa rozprávali a on sa o ňom len veľmi pochválne vyjadroval. Snáď ten vek a tá choroba ho troška zmenili, ale Zeman ostane vždy Zemanom a vždy ostane v úcte, na rozdiel od Havla, vašeho Havla, ktorý bol notorický alkoholik, ktorého nezaujímalo nič iné, len radovánky a majetok Barandov a všetko, aby sa navrátilo tým, no nechcem ich tu nazvať pravým menom, ale všetci vieme, že títo Židia sa len k svojmu majetku. Ja som mal taký rozhovor s jedným vysoko postaveným človekom, neviem, či to môžem až takto povedať, keď som hovoril o konflikte na Ukrajine alebo to, čo sa deje teraz v Izraeli a Palestína a tak ďalej, tak som hovoril, že tam je kopu nevinných ľudských životov. Deti umierajú, ženy, starci
A tak a oni hovoria nám, že to je úplne prežení nás 8 miliard, keby aj miliard alebo 100 miliónov zahynulo, nič sa nedieje. A ja hovorím, a to sú ľudské životy, to aj zvery by mi bolo ľúto, a nie to ešte človeka. Hovorím, vy nemôžete mať Boha pri sebe. Máme také občas rozhovory, na ktoré chodím zo zvedavosti a on mi hovorí, my nemáme Boha. A ja som sa tak zamyslel nad tým a hovorím, ale máte, jedného máte. Hovorím, a to je mamon. A on hovorí, správne, toho máme. Ano, to len aby sme hovorili, o čom a o kom sa bavíme. Tu nikomu nezáleží na ľudských životoch a preto by každý jeden žijúci, dospelý tvor mal začať rozmýšľať svojou vlastnou hlavou. Nemal by počúvať médiá skorumpované, proamerické, fašistické, doslovne by som povedal. A mal by sa riadiť tým inštinktom, ktorý má každý človek, púd seba záchovy, lebo toto, čo sa tu deje, nielen u nás na Slovensku a v Čechách, ale v celej Európe a na celom svete, tak to je snaha znižiť počet obyvateľov na planete na minimum, vyrobiť. Však vidíte, umelá inteligencia, tá sa začína všade teraz používať. Čo sa stane potom s tou umelou inteligenciou, keď prevezme moc na tejto planete? Lebo aj to sa môže stať. Nikto si nedovolí povedať, kedy to skončí. A čo je úplne najhoršie, že ľudský život už nemá žiadnu cenu. Oni potrebujú nové roboty alebo neviem, nejakých robotov, ktorí budú vykonávať alebo tie technické linky, ktoré budú tak zautomatizované, že tam nebude nutné človeka len vo fabrike na výrobu aut, stlačí gombík a fabrika pôjde a bude vyrábať auta. A ľudia sú zbytoční. Ale tomuto musíme zabraniť. Aj to, čo sa robí, tie šaškárne okolo ekológie, ničeniu planéty a tak ďalej. Zaujímavé, že máme vyrábať elektrovozidla, ale už sa zistilo, že ten nafťák alebo benzíňak menej škodí ako potom, čo s tými batériami a s týmito všetkými vecami, ktoré budú. Okrem toho tie elektroauta oveľa rýchlejšie horia pri havárii, vybuchujú, kolobežky vybuchujú. Čo to chcú s nami urobiť? Prechádzame na rôzne alternatívne zdroje. Pozrite si, slnečná energia, však dobre, je to fajn, že sa robia, ale aby sme dobrú, zdravú pôdu celú zastávali panelmi slnečnými, ktoré vyrábajú elektrínu, no není to idiotina, aby sme stávali veľké vrtule, ktoré vyrábajú elektrínu a možno ničia prírodu a zver okolo seba, tie rastlinky alebo tie živočichy alebo chrobáčiky alebo neviem, živú zver, tak my ju neničíme tým. To oteplovanie je úplne prirodzené a ja si myslím, že s tým sa aj planéta sama vysporiada. To my nemôžeme vedieť, ako sa s tým vysporiada, ale to všetko, čo je, čo sa deje nielen u nás na Slovensku a v Čechách, ale v celej Európe a na celom svete, to je agenda. To je agenda na zníženie počtu obyvateľov, vakcíny, vírusy, ktoré v laboratóriách rôznych krajín, ako na Ukrajine, alebo že vraj aj v Gruzii a Arménsku a kdekade sú tieto laboratórie, kde vymýšľajú vírusy, ktoré by zabíjali DNA Slovanov. Toto všetko treba brať vážne. Tu sa nemôžeme spoliehať, že niečo je hoax alebo nejaký nezmysel, ktorý si my vymýšľame. To hovoria mnohí veci. Máme tady dotazy. Takže jdeme na dotazy. Dobrý večer do studia Beta Svobodného rádia. Chtěl bych se zeptat váženého hosta, jak bude slovenská vláda se stavět k energetické situaci a komoditám, jako je ropa a plyn. Díky, pane kapele, za vždy skvělého a poutavého hosta, pěkný večer a přeji vám všechno dobré. Bohdan ze Slezska. Tak máte už nějakou vizi, pane Marčeku, ten nebo respektive premiér, jak se budou stavět jako slovenský stát právě k tomu
plynu a k té ropě, kterou naši se tak vytahují, že jsme se odstřihli od Ruska a máme to několikanásobně dražší. Tak toto je přesně ten nezmysel, víte, ty ekonomické sankce a tak dále. To zabíja našu ekonomiku, životnú úroveň našeho obyvateľstva. Tie cesty sa nájdu, vidíte, teraz sa Bulhari zbúrili s tým plynom, ropovodca, ten sa tiež uvoľní, podľa mňa. Nebudú rozhodovať šialení ukrofašisti diktovaní alebo riadení Spojenými štátmi americkými. Tie cesty sa nájdu. A elektrína napríklad, však my, ja som to už v minulej relácii spomínal niekedy, neviem, či predposledné alebo predposledné, že my vyrábame, teraz sme spustili ďalší reaktor, tak to je bezpečná energia. Áno. Keď my spustíme štvrtý reaktor, tak máme toľko, doteraz sme mali 30%, zo 100%, ktoré vyrobíme, tak 30% iba používame. My pre seba svoje potreby a 70% môžeme vyvážať. To je jedno, či do Čiech, alebo komu pomôžeme, ale teraz s tým reaktorom to bude ešte viac než 70%, daj by tomu 80%. Takto sa môžeme dohodnúť na všetko. Prečo Maďari majú relatívne lacnejšie pohonné hmoty? Aj on to nemôže urobiť tak, jak by to chcel urobiť ten Orbán, ale toto všetko, čo skoro padne, lebo ja som presvedčený o tom, milí bratia Češi, my si tak otvoríme oči, že tá Európska únia nevydrží. To je otázka podľa mňa času a dosť blízkeho času. Lebo takéto, vidíte, čo sa deje v Taliansku, vo Francúzsku, že tam sú už 2 roky protesty, tam už je polorevolúcia. Tam sa mám rodinu, ktorá žije v Marseille a hovorí, že zo 14 tých okreskov je asi 6, do ktorých policia ani nevstúpi. Však za chvíľu bude západná Európa, však nemusíme chodiť ďaleko, zase sa vrátim k tomu. Veľká Británia, pozrite sa, keby nebolo tej kráľovskej rodiny, tak tam vládnu už, teraz bol novomenovaný minister vnútra, premiér je Ind, primátor mesta je Pakistanec, minister vnútra, no proste už toľko členov vlády je tam vlastne moslimov, že ja nebudem proti moslimom, keď sa rozhodli urobiť kalifát z Veľkej Británie, nech si urobia. Keď nechci, Nemci tam chcú mať moslimský kalifát, takisto obsadený Turkami, tak nech ho majú, alebo Rakúšania. Ale my, Slovania, si to nedovolme. My si to nesmieme dovoliť. My nechceme žiť tak, že sa budeme báť chodiť po ulici, či našu dceru, alebo manželku, alebo syna neskrvavia nejaký moslim. A ty nechcem povedať, že sú všetci teroristi, ale k nám nechodia utečenci z vojny, k nám chodia bojovníci. Áno, presne tak. 20-30-roční chlapi a iba pár z nich, možno jeden z 10 je žena s dieťaťom, ale ostatní všetko sú bojovníci. A toto tu my chceme? No my nie. Fico urobil prvý krok, zastavil hranice maďarské s Ukrajinou a všetko sa kontroluje. A už tak ďalej to zrazu nechodia. Predtým, než Fico nastúpil, tak sme mali na ulici, už v Bratislave, tu ja bývam kúsok od úradu vlády, tak sme mali skupiny 20-30 čiernych v parkoch pri úrade vlády. Ja som išiel k rampe úradu vlády a hovorím tej ochranke, hovorím, vám to nevadí, že tu na je 20-30 Arabov na vašom trávniku pri úrade vlády, ktorá by mala mať prostredie, takže keď príde nejaká vládna návšteva, zahraniční hostia, majú tu vidieť týchto imigrantov. Však nie ide ľúto. Ale na čo ich sem púšťame? My sme niekoho kolonizovali, alebo Češi? Nikto z nás nikoho nekolonizoval. My Slovania. A my to máme trpeť za posratých Španielov, Portugálcov, Francúzov, Angličanov, Nemcov, ktorí kolonizovali celú Afriku, arabské krajiny a neviem kde všade po svete. Tak keď si ich doviezli domov, nech trpia, keď sú idioti. Je to ich problém. Nech majú kalifáty, ale urobme si s nimi hranice a odstrihnime ich. My ich nepotrebujeme. My máme, Slovania máme všetko. Bohatstvo v zemi, múdrych ľudí, pracovitých ľudí a určite aj armádu, ktorú by tak ľahko nikto nezdolal. A Aziati nepôjdu proti nám. Ani Afrika. Však vidíte, ak sa Afrika priklonila k Rusku a to nehovorím o
Predstavte si, že Spojené arabské emiráty alebo Saudská Arábia, ktorá bola vždy so Spojenými štátmi, dnes už nie je, lebo vidí, čo sú to za hajzlíkov. A to tiež nehovorím o tom americkom ľude, lebo je mi ich ľúto, je tam, sú tam aj republikáni, sú tam aj tí demokrati, to je jak u vás a u nás, že sú pronárodne orientovaní a sú, sú takzvaní demokrati, ktorí robia zle len každej krajine. Týchto sa musíme zbaviť. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové. Držím Slovákům všechny palce, co mám. Slyšela jsem, že pan Fico daruje pod stromeček všem důchodcům 150 euro. Je to pravda? A omlouvám se váženému hostovi, ale musím se zeptat. Prý se pan Okamura chce spojit se stranou pro. Jestli to není kachna, tak si myslím, že to není pro SPD dobrý tah. Za odpověď děkuji, Milena. Tak než bude odpovídat pan host, pan Marček, tak paní Mileno, pokud já mám informace, tak SPD se s PRO spojovat určitě nebude, protože, a nakonec se toho můžeme zeptat, 21. listopadu tady bude u mě ve studiu Tomio Kamura, tak vám to vysvětlí sám, ale já nemám žádné informace o tom, že by se chtěli s PRO spojovat. Tak pane Marčeku, jak to je s těma 150 eurama, co prý slíbil Fico? Tými eurami je to pravda. Dokonca sa zvažovalo o 13. dôchodku, čo by bolo ešte viac, ale tým, že títo diletanti, tie tri vlády, ktoré sa vystriedali v necelom jednom volebnom období, narobili také škrky cez rozpočet, tak zadlžili našu krajinu, že Robert Fico aspoň čiastočne splnil ten svoj pôvodný zámer, že v tomto roku dostanú 150 a v budúcom ešte im doplatia na ten 13. dôchodok. Takže áno, 150 už verejne vyhlásil pán premiér Fico. A tá druhá otázka to bolo, čo sme to hovorili, Okamura. A ja ani neviem, čo to znamená pro, aká strana. To je strana nejaká politická u nás na Slovensku? Ne, to je tady u nás strana, která se vymezovala proti právě proti SPD a v podstatě je to strana, která o sobě prohlašuje, že jsou vlastenci, oni se tak i chovají, vydávají ty, ale cílí v podstatě na voliče z SPD a to si myslím, že není dobře. Já jsem dostal telefonní číslo na pana Okamura. Ano. Ja som mu aj napísal SMS, aj som sa mu pokúsal raz zavolať, že rád by som sa s ním stretol a porozprával o tom, práve o tom slovanstve, hoci neviem, či je to práve on ten vhodný tým na to, ale bohužiaľ mi pán Okamura nielen, že neodpovedal ani neodpísal na SMS-ko ani nič, takže neviem, mal som záujem, ale potom som sa spojil s inými politikmi, ktorí s týmto programom súhlasili, s tým, čo dávam ako jednotné Slovania, vystúpenie z NATO, EÚ a podobne, takže asi mám smolu pán Okamura, alebo ja. Ale mrzí ma, že mohol aspoň napísať, že nie. Ja sa ho na to zeptám, pane Marčeku, až tady bude. Pusti, áno, možno, že tá SMS-ka mu nedošla, možno, že som nedostal správne. Ja sa ho na to zeptám. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale a vážený pane Marčeku. Tady Slovan, je nás 400 milionů, to bylo krásné číslo. A opravdu, buďme spolu. Je to, chci hlavně poblahopřát slovenským bratrům ke zvolení nové vlády. Jsou tam vynikající kroky krz Markýzu a veškeré tohleto dění, co se probíhalo v první hodině. A děkuju. A ještě chci říct, otázka taková na závěr, že chcípající kobyla kope kolem sebe a ty granáty a tohleto v Gaze, to je podle mě čištění arzenálu Američanů od nějakého průseru. Jo? To je můj názor osobní, jo? To je jenom konspirace, aby zase mě nikdo nenapadal.
To je konspirace a děkuju moc, zdravím posluchače Svobodného rádia a hlavně držme spolu a jdeme po volbách, jak říká pan Marček, teda po novém roce do boje. Děkuju moc a přeju hezkou dobrou noc. Děkujeme, dobrou noc. Děkuji pěkně, to se mi páči, takýchto by lidí by malo být víc, kteří jsou si vědomi toho, co se děje a je to tak jednoduché, víte, v mnohých z nás vlastně driemu revolucionáři a ti statoční a dobrí ľudia. Nemyslíte si, že by to bolo na Slovensku tak jednoducho možné, keby neboli aj statoční policajti, prokurátori, sudcovia a ďalší funkcionári štátni, ktorí sa nechceli zapojiť do toho boja, nechceli zničiť, zdemolovať tento štát, urobiť rozklad právneho štátu. A vďaka práve takýmto ľuďom, či to boli ľudia dokonca aj zo služieb a tak, či to boli vojenské alebo iné služby, tých ľudí máte určite aj vy medzi sebou, že tam máte aj statočných policistov, aj statočných možná vojakov, tak tí ľudia hlavne musia ukázať svoju osobnú statočnosť už len tým, že nebudú konať protiprávne veci a ja tým našim slovenským statočným orgánom činným trestom konaní ďakujem za to, že nevykonali všetko to, čo mohli vykonať, ale svedomie im to nedovolilo urobiť. Ja poznám takých zo pár, takže pevne verím, že aj v Čechách sú takí statoční, či politici, vojaci, alebo policajti, alebo prokurátori, alebo sudcovia, ktorí, alebo lekári, ktorí sa pridajú k tomu zdravému rozumu a pravde. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer. Nemyslí si pan Marček, že probuzení slovenského národa způsobila nekompetentní a zločinecká Matovičova vláda? Nekompetentní Fiala a zločinec Rakušan by měli mít stejný vliv. Jen mne překvapuje rozdíl ve vztahu k Rusku. Proč zdraví Lída? Proč ten rozdíl vztahu k Rusku? No, paní Lído, velmi jednoduše. Protože na Slovensku premiér Fico prohlásil, já ho slyšel ten projev na vlastní uši a oči, protože to bylo na videu, že jeho vláda má zájem jednat se všemi státy bez rozdílu polohy ve prospěch Slovenska, to znamená i s Ruskem. Když to naše vláda, ta všechno ruské zamítá, šla dokonce tak daleko, že já nechci být zprostej, podržtaškové to řeknu, tak raději zakázali představení Čajkovského v Národním divadle, protože to byl Rus, i když se Sovětským svazem neměl nic společného, nepustili sem ruskou skvělou operní pěvkyni, Netrebko, byť má kromě ruského i rakouský pas, a to je ten rozdíl. Pane Marčeku, teď ví, prosím. No, já osobně si myslím, že opět je to len v nás všetkých, tak u nás Slovákov, jak u vás Čechov. Vy jste vidíte, co jste urobili prvé. Začali jste rušit pamětníky tých, ktorých vás oslobodili. Áno, áno. U nás sa iba raz chceli dotknúť Slavína a zafarbili ho do ukrajinských značiek a hneď bolo na Slavíne 3000 ľudí. Rozumiete, prišli brániť ten Slavín a to ešte vám hovorím, že keby sa pokúsili zrušiť ten Slavín alebo akýkoľvek iný pamätník na Slovensku, pamätník našich osloboditeľov a teraz čo to bolo? Tak bola to Červená armáda sovietská síce, ale najviac zomrelo v tej vojne Rusov, ale tým nechcem znižovať, však tam boli aj Ukrajinci, tam boli aj Kazaši, Uzbeci a ja neviem, dokonca samozrejme aj Rumuni a Maďari, ale to najdôležitejšie je to, že nesmiete dovoliť tej diletantskej, zločineckej vašej vláde, aby robili takéto činy. A keď sa len na to prizeráte, tak je samozrejme, že čím ďalej viac dovolujete. Nehnevajte sa, ale je to vaša chyba, že im to dovolujete. My sme sa dokázali proti tomu postaviť. Ja dokonca teraz som úplne znechutený s tým, že
že vylúčili Ruskou federaci zo Světového olympijského výboru. No. No čo sú to za idiotov? Ako, aj to, čo ste vypovedal, pán Kapal, že svetoví operní ruskí speváci nemôžu spievať, alebo našim hokejistom povedali, že tí, ktorí pôjdu reprezentovať alebo hrať v KHL, tak nemôžu reprezentovať reprezentácii. A to vďaka takým idiotom, jak je váš... Ja som toho Haška miloval, vašeho brankára. To bol jeden svetový brankár, tak jak Tretiak alebo Dzurila. Ale čo ten idiot narozprával už, tak ja si myslím, že ten prvý by mal byť niekde v diere sedieť za pobúrovanie. Však to je to je jeden bezcharakterný človek. Víte, co je na tom nejhorším? Že Dominik Hašek kvôli penězům na závěr kariéry šel chytat do KHL. Já nevím, jak tam byl dlouho, ale měl tam kontrakt ohromný. Já jsem ho taky jako brankáře měl hrozně, hrozně rád. Byl to náš nejlepší brankář, to je pravda. Ale na druhou stranu si musím dávat za pravdu tomu světovému hráči číslo jedna, dneska Ovečkinovi, který je už řadu let v NHL, který na adresu Haška, když se vyjádřil, že pět nebo šest našich reprezentantů chce hrát za KHL a oni jim je vyřadili z reprezentace. A Ovečkin na to konto proti ruskému názoru nebo proti ruským postojům Haška řekl, víte, on za svou kariéru dostal moc ran do hlavy. To řekl Ovečkin. No, to je krásné. Jak to diplomaticky povedal, že je to idiot, to sa mi páči. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, pan Marček mi mluví z duše. Havel byl první vlastizrádce a s těmi kolektory na úrodné půdě s ním plně souhlasím. Hezký večer, Silvie Ústí. A já bych paní Silvie ještě dodal, že tady byl minulý týden Vladimír Štěpán, energetický odborník, a který tady jasně deklaroval na faktech, že ty sluneční kolektory vyrábějí elektriku jenom v létě, když je není potřeba, a naopak v zimě tu elektriku potřebujou, takže nevyrábí. To též je s těma větrníkama. Takže je to naprosto zbytečné a je to úplně, úplně nesmysl, když Slováci šli daleko jinou cestou, jdou jadernou energetikou, která je nejekologičtější a nejbezpečnější. Pane Marčeku, prosím, tak co k tomu říká? Já hovorím, že ta paní, ďakujem pekne, že súhlasí s tým, ale takto rozmýšľa, ako ta paní rozmýšľa každý jeden človek, ktorý má svoj zdravý rozum. Áno, áno, áno. Inak tí, ktorí takto nerozmýšľajú, tak bohužiaľ buď sú už moc zavakcinovaní, alebo sa im proste stratili úsudok. Mainstreamové médiá im vyplachli úplne mozgy a tým nechcem nikoho urazať. Každý si je strojcom svojho šťastia, ale ak s tým niečo neurobíte, tak to postihne vaše deti a vnúčata a budúce generácie. To je jediné, čo vám môžem povedať, ale verím v to, že aj keď na poslednú chvíľu, ale sa pridáte k tej trojke Maďarsko, Slovensko, Polsko a čo skoro v budúcom roku, pevne verím, že ten český národ je schopný sa postaviť na odpor, má na to právo aj podľa vašej ústavy, zákonov a nech si dosiahnete predčasné voľby a nech konečne zavolí niekoho, kto prinesie takú zmenu, ako priniesol náš pán premiér Robert Fico. U nás čakáme už len na prezidentské voľby a pevne verím, že to vyhrá to podľa všetkého Peter Pellegrini. Nechcem sa nejak špeciálne vyjadrovať k nemu, no pevne verím, že nedovolí si inak rozhodovať, ako by mal, ale úplne najradšej by som bol možno, keby vyhral. Sú tam ešte aj ďalší dvaja, no Korčoka v žiadnom prípade, lebo to je to isté, čo Čaputová, alebo váš Peter Pavel, ale tam z tej trojice Pellegrini, Harabín alebo
Kubiš, jeden z tých troch, keď vyhrá, tak myslím, že prevažná časť obyvateľstva Slovenska bude spokojná a že budeme mať pokoj na určité obdobie a keď to dobre dopadne, tak Ficová vláda bude vo veľa silnejšom zoskupení opäť tvoriť budúcu vládu a prezident môže, ak Ivan Gašparovič, ten, ktorý bude dobre viesť túto krajinu v Slovensku, tak bude viesť aj ďalších 5 rokov Slovensku republiku ako hlava štátu. Tak ja, teda, abych sa vám priznal, tak ja bych si ako prezidenta pro Slovensko přál pana Štefana Harabína, který tu svoji vlastenectví projevuje úplně delší dobu a neohroženě. Z Pellegrini ho mám poněkud obavy, protože, co si budeme povídat, on jako premiér moc po pádu Fisa se moc pro Slovensko nezasloužil. Takže nevím. A navíc zkrátka mě nesedí pan Pellegrini. Jo? Protože ten šel do té koalice s Ficem jenom proto, že dostal nabídku na předsedu sněmovny a že dostal tu interní nabídku podpory v prezidentské kampani, ale já si jako prezidenta... To je to důležité, to druhé, lebo on predsedom parlamentu nechcel být, on chcel být premiér alebo prezident. Ano. A máte pravdu, to len jedno veto vám skočím do reči, že pre mňa je favorit číslo 1 Štefan Harabín. Já udělám tady v našem rádiu všechno, budu ho sem zvát před volbami častěji a budu se ho ptát na věci, které by měl udělat a udělá, aby i slovenští, protože nás poslouchají i slovenští posluchači, tak aby si říkali mezi sebou, koho volit. Já osobně bych si moc přál, aby vám to vyšlo i s prezidentem, panem Harabínem, panem Marčeku. Víde, pevně verím, já, můj přítel je šéf jeho volebné kampaně, já urobím všetko preto, pomůžem určitě Štefanovi. 17. novembra robím protest zhromaždění na podporu tejto vlády, lebo čo je zaujímavé, a príde tam aj Štefan Harabín, to som chcel povedať, dá mu mimoriadny priestor, aby mohol osloviť tých účastníkov toho zhromaždenia, ale musíme byť veľmi opatrní, lebo zo všetkých námestí v Bratislave iba jedno jediné je pronárodné a to je Šafarikovo, to je tam, kde začala vlastne tá nežná revolúcia takzvaná, ktorá nám priniesla viac zlá ako dobra, ale urobíme to, lebo pred úradom vlády na námestí Slobody budú progresívci s valom a majú to dokonca, že 16, 17, 18, čiže tu sa mi už niečo nepozdáva. Pred prezidentským palácom na Hoďovom námestí bude psychopati z Olana. Na námestí SNP bude Pohoda, ak viete, čo to je ten Čaputovej festival, ktorý vehementne podporujú Spojené štáty americké a veľké peniaze išli z ministerstva kultúry na ten súkromný na ten súkromný podnik týchto ľudí, čo robia Pohodu, a ďalšie dve námestia primaciálne a hlavne v centre, absolútnom centre mesta má tiež Pohoda. Tak čo to je, že všetky námestia zrazu títo slniečkari, progresívci a neoliberáli obsadili, tak vyzývam ľudí aj na Slovensku, keď nás počúvajú, aby prišli na to námestie Šafarikovo, kde začala dnešná revolúcia, aby sme ukázali, že je tam sila a chceme podržať súčasnú novovytvorenú vládu Roberta Fica. Já bych řekl, že to byla nádherná slova a pozvání pro slovenské posluchače Svobodného rádia, aby se toho zúčastnili na závěr našeho povídání. Pane Marčeku, moc krát děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si znova popovídali, jak se vyvíjí situaci na Slovensku. A přeju vám, ať se vám to 17. vydaří na Šafarikově náměstí
a ať tam máte víc lidí než ty liberálové a ty progresivci, protože to je opravdu velké nebezpečí pro národ jako takový. Takže ještě jednou děkuju. Já vám děkuji za pozvání a posluchačům vašeho Slobodného rádia prajem ještě příjemný večer, ale ještě bych chtěl říct, že máme avízo, že tam přijdu aj zo zahraničí autobusy a možno, že se tam chystají aj nějaký taký malinký Majdan, alebo Majdan presnejšie. Majdan ukrajinský, to je jedno, uvidíme. Chcú tancovať, chcú sa baviť, ale musíme byť veľmi ostražití a preto som požiadal všetkých Slovákov, nech prídu podporiť toho 17. novembra na to Šafarikovo námestie. Takže ďakujem a pekný večer želám všetkým. Ešte řekněte, pane Marčeku, od kolika to tam začíná? 17.00 o 17. 17. novembra o 17. Šafarikovo námestie. Tak, informace kompletní. Děkuju, dobrou noc. Večer, dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra by tady měl být hostem od 19 hodin po Skypeu poslanec SPD Jiří Kobza. Mám velmi závažné informace, ale protože jsem se dozvěděl, že bude docela závažné jednání v poslanecké sněmovně, tak se s ním musím ještě dopoledne domluvit, jestli se bude moct na ty 2 hodiny vzdálit z té poslanecké sněmovny, ale on myslí, že ano, tak uvidíme. Věřím tomu, že ten pořad nám vyjde a ptal bych se na velmi důležité záležitosti, které se týkají České republiky. Tak ode mne je to taky všechno, já se s vámi ze studia Beta loučím, přeju vám krásný poslech zbylých pořadů dnešního dne a potom dobrou, krásnou noc.